Speakatoo je webový nástroj AI, ktorý v niekoľkých krokoch generuje 100% ľudsky znejúce hlasové prejavy. Poďme na prehliadku tohto nástroja, ktorá vysvetlí, ako ho ovládať. Najprv si vyberte jazyk pre svoj obsah zo zoznamu viac ako 130 jazykov. Z rozbaľovacej ponuky si môžete vybrať aj slovenský jazyk. Teraz vyberte motor na spustenie, môžete kliknúť na popisy a dozvedieť sa viac. Voliteľne si pozrite farebný kód SSML a vyberte hlas, ktorý podporuje funkciu SSML, ak chcete do svojho hlasu pridať nejaké špeciálne efekty alebo emócie. Môžete použiť mužský a ženský filter na prepínanie medzi hlasmi. Kliknutím na ľubovoľné tlačidlo ukážky si vypočujete hlasovú ukážku. Okrem toho môžete upraviť hlas, ohodnoťte výšku a hlasitosť z ovládania zvuku a použite pokročilý efekt. Uvedomte si prosím, že potom, čo tento výber napíše alebo prilepí textový obsah, ako je znázornené, môže byť naraz použitý iba jeden ovládací prvok. Teraz vyberte požadovaný formát súboru, napríklad MP3, MP4 alebo vlna. Nakoniec kliknite na syntetizovať do súboru a počkajte niekoľko sekúnd, súbor bol úspešne vytvorený a je k dispozícii na náhľad a stiahnutie.